schopnosti, inteligencia a nadanie. Všetky tieto tri pojmy je dôležité určitým spôsobom opísať a charakterizovať. Dbajte na to, že pri charakteristike napríklad schopnosti je dôležité spomenúť, že vrodené nie sú. Človek si ich osvojuje počas života a tu nadobúdol ním nejakých skúseností alebo zručností. Schopnosti sa teda delia na skúsenosti, vedomosti, zručnosti a návyky. Všetky tieto štyri body spolu počas života nadobúdame a získavame tým vlastne konkrétne schopnosti. Aké môžu schopnosti byť? Je dôležité spomenúť, že môžu byť všeobecné, teda inteligenčný kvocient IQ, ktorý sa meria psychologickými testami, ten je vrodený, ale počas života sa dá ovplyvniť, alebo špeciálne, to sú napríklad verbálne, numerické, alebo pamäťové, ako napríklad fotografická pamäť. Ďalej by sme mohli spomenúť aj inteligenčný kvocient, teda rozumovú inteligenciu, ako sa vyrátava, a že sa vypočítava vlastne psychologickými testami. Pojmom, ktorým by sme sa mohli zaoberať, je aj mentálna retardácia, teda akási porucha, prípadne aké má príčiny, čo znamená pojem genialita, teda odchýlka od normálneho počtu bodov v rámci IQ, aké sú poruchy inteligencie, čo je to kreativita, vlohy, nadanie, talent a genialita. Prípadne by sme mohli spomenúť aj EQ, teda emocionálnu inteligenciu, ktorá je v dnešnom svete dôležitejšia ako je samotné IQ. Ďalšou časťou tejto maturitnej otázky je filozof Arthur Schopenhauer. Takisto ako aj pri všetkých ostatných je dôležité charakterizovať stručne jeho životopis, opísať jeho filozofické myslenie, čo tvorilo podstatu jeho filozofického myslenia, spomenúť nejaké diela, ktoré napísal, v krátkosti ich opísať a charakterizovať. Zaradili by sme ho medzi filozofov, ktorým je charakteristický voluntarizmus, iracionalizmus, pesimizmus, gnosticizmus a poklasická filozofia nemecká. Kým bol inšpirovaný Arthur Schopenhauer, to sa odzrkadľuje aj v jeho filozofii a to bol práve predstaviteľ filozofie Immanuel Kant, ktorý bol pre neho veľkým vzorom. Čo sa v jeho filozofii odráža? Dôležité je spomenúť jeho dielo Svet ako vôľa a predstava. Vôľu chápe ako podstatu sveta, ktorá hýbe svetom, je podstatou sveta a od nej sa celý svet odráža. Východisko z tohto, že vôľa ovláda aj náš život, podľa Arthura Schopenhauera môže byť len samovražda, hudba, morálka alebo istá filozofická cesta, ktorá nás privedie tam, kam sa chceme dostať. Poslednou časťou tejto maturitnej otázky sú tri úrovne ľudského správania, ktoré delíme na asertivitu, teda asertívne správanie, submisiu, submisívne správanie a agresivitu, teda agresívne správanie. Aby som v krátkosti vysvetlila tieto tri pojmy, asertivita je vlastne bľúdne, príjemné presadzovanie si svojho vlastného názoru a vôle, čím iným neškodíme, sme k ním príjemní a sme im sympatickí. Submisia je podriadovanie sa vôli iných, teda trpíme my, netrpí tá druhá strana a agresivita je vlastne útočnosť alebo tendencia napadať iných ľudí.